Počkaj, teraz nehač, keď naťahá rybu. Lebo už to ide niekde doľava. No. Chod tam po ten strom ďalej, doprava. Aby si nepokryžila tomu joviku. Pozor! Hore udicu, Nika. Hore, tak. Kde je ten kapol? Vľavo. A to je? Baka, ťaháme rybu. Pozor. Ticho bude, Janko. Ešte som hovoril. Áno, vidím ho. Nika, nenavíjaj. Nenavíjaj, iba poťahni a potom navíj. Tak. Ale on to... Ja postraž mu udicu. Dobre, Nina, ja. Hore udica. Pozberák. Snažím sa. Kde ti ide? Nie, neuvoľňuj, Nika. Kde? Musíš navíjať tak, aby to bolo stále našponované. Kde je? Teraz pomaličky navíjaj. Kde? Ale teraz navíjaj. to len buď. Ešte není tu pri brehu. Navíň. Tak. Kde? Tam je, rovno pred Nikou je. Mám pozor. Ja ťa pustím. To nebude dvojkilový, že? Toto není to dvojkilový. Hore udicu. Kde? Kde teraz? Ja Tam je. podoberem, si nevládze za Ne, ja podoberem. Nie, toto ty nezvihneš. Doťahnuť je treba, nie? Či nie? Ťahaj. Zase keď doťahneme, tak je urve, ne? Ne. Niki, ťahaj. No veď ťahám, veď. Snaž sa, lebo budeš na internete za chvíľu. Veď sa snažím. Trošku si to priťahni ku sebe. Kde? Kde teraz, Niki? Ťahám mi väčší, pozeraj silou. Dobre? Dobre. Trošku si to priťahni. Veď sa snažím. A teraz priťahni. Či ju Nika, nedirižuj. Nika, hore udicu. Nepovoluj. Nereaguj, prosím ťa, na Janka. Na Janka nepočúvaj, lebo on... A pred sebou majú udicu, nie za sebou. Ja to podobrem. Ja. Ja to musíš ísť sem. Nika, uvoľňuješ. Našponované maj. Nenavíjaj, keď to máš už zahnutú tú paličku. Pomaličky. On príde pomaly, neboj. Pohraj. No. Trošku daj sem. Však Aby si čakaj. nespadol, ja tu mám nohu, dobre? Aby sa nešpíkol. Daj podberák do vody, na čo ho držíš hore. Aj tak ho musíš dať dolu, keď ho chceš podobrať. Niki, trošku poď. Pozeraj tam, kaprička, dáš dosať. Nika, pomaly. Pozeraj, sleduj si udicu, pozri, ako máš zahnutú. Niki, trošku. Pomaličky. Niki, sem. Neboj sa, ona ti ho tam dovedie, neboj sa. Nedvíhaj podberák. Spolu ti ukážeme, ako to sa má podoberať. Nie, veď kúkaj. Dobre, Omar. My vieme. Je tu. Nika, našponuj. No už je tam pri krvi, ho chytajte. Ale my ho nebudeme. Ty ho musíš dotiahnuť nad podberák, Nika. Nika, nie silno, pomaličky. Bojuje, dobre. Neťahaj, Nika. Že to sa s ním nedá. Nevadí. Ďalej. Tak sa s ním pohrám, však on nebude za chvíľu vládať. Trošku jej doťahni brzdy, ne? Ne, dobre. Nie, to je dobré. Aby to neutrhol. Nika, pomaličky. Aby to Nika. neutrhol, dobre. Našponuj pomaličky. Nie. Ja viem. že- Pomaličky si ho doťahuj. Trošku priťahni. Trošku. No čo, Marcelko?
No však akorát ho mám na rukách, pozeráme sa, ťahajú rybu, tak sa pozerá. Ale prestaň, ti spadla z Poď tu, koša, Tonika. prestaň. Tuto takto, pozri sa, poď tuto za deda, aby si to ľahšie dotiahla do toho Však tady podberáku, poď. Taká devčátko, taký chytá rybu. No. Ale prestaj ty. No, podívaj sa, hen kapríček učerci jeď. Krásny, vidíš, pozri. Dedo, Ale prestaň ti. Tam pouknú, kde je na varneče. No ahoj. Podívaj to, jaký kapríček. Vyťahli ho. No, Mika príď. Janko, a čo? Podušku kto namočí, ha? Ja. Ja nemôžem. No jednu stranu stačí, obidve nemusíš. Pozri sa, vidíš od tej sieťky. No voľa ruky z toho. No, však sa hral s tebou pekne. 1-0 pre mňa. Dobre, a teraz tou suchou stranou daj na zem. Dobre, ale tu hore na rovné, nie na krivé, lebo spadne, skočí dole. Tak, tou suchou daj, tak. Sa? Podívaj, ako rybu chytím, vidíš? Na spodný. Pekný. Jedlý. Dobre jedlý. Pravá ruka Ten už ma není sa jedlý. bolí. A to mám len tak na kraji? No, Že domy. Kto sa bude fotiť? Počkaj, Áno. dačo mi... no tak ty si ho chytila, to daj preč tú palicu, aby tu Môžu nezavadzala. položníka. Poďte sa, čo tu je? Ja aj podobral som nejakú malú rybku, no. No tá už je jasná. Poď tu do vodičky, možno No odplávať. poď o Nikuška, však Nikuška tam nedávaj ten. Udicu polož na svoje stojany. Počuješ? Rozmýšľaj. Udicu daj buď ostrovou pri, alebo na No. stole. Podívaj, aký kapríček je tam. Podívaj na No, daj oni. Dezinfekčný, tam je. Andrej, v tej krabičke je suchý šampón. Čo? A čo, tak dáme mu, nie? Tá malá rybka v plave je živá. Je živá tá malá rybka. No, daj to tam, Úlohu. daj preč podberák, Janko, a potom ty ho vypustíš, dobre? Ja? A prečo ho Nika nemôže vypustiť? Však Nika ho vypustí. Aha, no. Ty som povedal ako Nike. No. Chyť si ho, Počkaj, nie. postav sa. Nie, to ináč urobíme. Urobíme tak. Ja som chcel odfotiť ju. Však keď bude púšťať tam, ty teraz? Nech tam mám nejaké fotky. Jaj. Dievčatko. Tak tu aspoň na travu, že keby No, vyskočil. tam na trávu. Mám ho držať, alebo... No chytni si ho tak. Tak ho len postav, nedvíjaj, Ona lebo ti vie. vyskočí a sa odere zase. Tak ho postav trošku na brucho. Na poduške, tak. Tak. Výborne. Tak, no. A pozri sa. Super. Tak ja si môžem zdvihnúť? Nie, lebo ti padne na zem. Nezdvihnúť, s poduškou sa nesie ryba do vody. Nie, Ale musíš na jednej strane to chytiť tú podušku, hej, aby nevypadol. aby nevypadol tú stredu. No, ja nemám žiadny záber. No však budeš mať? mal 3, 4. A kde je druhá udica? A kde je? Tam je jedna. Aj tam je. A čo, ideš ty vypustiť? Ideme pustiť. Nika, pozor. No môžem? No. Jaký kľúdaný ten kapor. A už pláva ve vodičke. No. To je smiešné.